Dobrý večer, je 7. marca roku 2019. Od mikrofónu vás srdečne zdraví Norbert Lichtner. Ak Boh dá, tak to budeme nasledujúce 2 hodiny. Dnes máme dve témy. Prvou je Izrael, Kanada, Čierna hora, korupčný mor od Atlantiku cez košer demokraciu po Balkán. A v druhej téme sa pozrieme na Poľsko, Maďarsko a Chorvátsko, na mediálne čachre-machre liberálno-diktátorskej úderky. Dovolte mi, aby som privítal kolegu Ľuba Udia. Dobrý večer. Dobrý večer, vážení poslucháči. Marec je mesiac knihy a dnešná inkvizícia, myšlienkovo nevhodné knihy, označuje za konšpirácie a autorov za extrémistov. Informačná vojna ignoruje myšlienkový diktát a cenzúru. Preto počúvajte a uvažujte. Tak asi pred 2 hodinami, alebo tak nejak, som zverejnil dokument z ministerstva financií, ktorý nám poslali a sme si ho vyžiadali. To je to, čo pán Fico hovorili na tlačovke, že koťa, vypýtajte si ho, uvidíte, že Kiska toto, hento. No, vyzerá, že nikto si to nevypýtal, a ak si to niekto vypýtal, tak to nikto nezverejnil, tak my sme to dnes dostali, tak sme to dnes aj zverejnili. To Kiskovo čestné prehlásenie zo 7. apríla roku 2014. A ak ste si to dobre pozreli, však v prvom aj v druhom kole on tvrdil, že celú propagáciu som si financoval z vlastných finančných prostriedkov. No a potom na firmu začal z našich peňazí chcel ukradnúť vratky DPH. Takže ja nechápem, či možno Andrej Kiska je výnimka a ako fyzická osoba je plátcom DPH, to neviem. Ale pýtala firma KTAG, nie on. Takže je to také divné, ale ja verím v to, že orgány činné v trestnom konaní sa mu pozrú na prsty a keď vylezie z toho pionierského domu, tak ho tam budú čakať. Ja len dúfam, že ho tam budú čakať. Lebo toto je nehorázne, čo tento človek si myslí a myslel, že čo on si môže dovoliť. Lebo keď sa staneš malým kráľom v Poprade, tak si myslíš, že si riaditeľom planéty. No nie si a nebudeš. Vždy, Andrejko, vždy je niekto, kto má väčšiu palicu než ty. Ber mi. No a samozrejme... Ale keď vyhrá jeho favoritka Čaputová, no tak tá mu pomôže, tá ho oslobodí. No to uvidíme, k tej sa tiež dostaneme. No a samozrejme, my sme predvčerom, však lebo včera bola iná relácia, ale predvčerom sme spomínali tu, že toto, že jak ona sa vyjadrovala, že či mu dá, alebo nedá milosť, alebo amnestie, alebo ja neviem čo. No a Ševčovič začal do toho rýpať, ale úplne legitímne, pretože ako, no rozumiete, ako ja si o ňom môžem myslieť, že je to eurohujer, jeden globalistický panáčik. Ale ako to, čo povedal, proste, ja by som sa to spýtal, každý by sa to spýtal, keby bol na jeho mieste. Ja sa čudujem, že ostatní kandidáti nezačali vykrikovať, no ale tak asi si myslel, že to nie je ich miesto, ja neviem. No a však on sa iba spýtal Ševčovič, teda, že či sú dohodnoty, keď on jej teda ponúka podporu a ona sa tak vágne vyjadruje o jeho nejakej milosti. Samozrejme, tá podpora z jeho strany je dobrá pre tých vymletých Slovákov, ktorí si myslia, že on je super, tak aj ona je super. Inak, ak niekto z poslucháčov, a ja toto je normálne iba rada, nemusíte mi ho ako ma posluchnúť, ale ak si DPHčkar, hej, ak žiješ z DPHčok, vol Čaputovú, lebo môže sa ti stať, že ťa chytia, a tá bude veľmi rozmýšľať nad tým, či ťa pustiť alebo nie. Takže ja, keby som bol DPHčkár, tak určite budem voliť Čaputovú, čo iné by mi samozrejme zostávalo. No a včera Andrej vyskočil na stôl, hačol si na stôl, prezidentsky, tak ako nejaký Texasan, a povedal toto. Zdá sa, že pán Ševčovič úplne preberá maniere strany, ktorá mu platí prezidentskú kampaň. V posledných dňoch šíri fikciu o nejakej budúcej prezidentskej milosti pre mňa či iných politikov. Chcem k tomu povedať stručne a jasne. Nemám prečo žiadať o milosť, nebudem žiadať o milosť. Ani dnes, ani zajtra, nikdy.
A odporúčam pánovi Ševčovičovi, aby trochu viac myslel na svoju budúcnosť a povesť úspešného kariérneho diplomata, keď neúspeje v prezidentských voľbách. Ja neviem, lebo prečo som taký prebrzdenejší? To mala byť nejaká vyhráška, alebo čo to malo byť toto? Rozmýšľam aj ja, čo tým chcel ešte slúžiaca Butorová babka naznačiť, ako čo sa mu pomstia, v akom zmysle, čo, s čím ráta, že nová prezidentka alebo nový, teda jedine tá môže slúžiť takto ich záujmom, aby sa pomstila Ševčovičovi, ináč to sú dve strany jednej mince, ale cez prezidentku, alebo že v 2020 dopadnú fantastické voľby pre nich, pre tento ich tábor a budú robiť čistky na ministerstve zahraničných vecí, alebo sa posťažuje vplyvným ľuďom v európskych kruhoch cez Butoru a cez rôzne iné figurky, že s tým Ševčovičom nerátajte ani v európskych štruktúrach, to je neposlušný panák v tomto zmysle, lebo ináč je poslušný absolútne. Takže naozaj nechápem, čo tým chcel naznačiť teda Butorová bábka, čo to malo znamenať. Mohol to rozviesť, alebo Ševčovič nech požiada, aby to bližšie rozviedol, že čo mu hrozí v budúcnosti? Nevieme, ale pustíme si premiéra súčasného Pellegriniho, ktorý sa k tomu vyjadroval takýmto spôsobom. No vôbec nič. Pretože si myslím, že prvý, kto predstúpil pred slovenskú verejnosť a zvolal si tlačovú konferenciu alebo vyhlásenie, bol práve pán prezident, ktorý ako prvý oznámil slovenskej spoločnosti, že sa bojí, že za svoje daňové delikty vo svojej vlastnej firme mu môže hroziť basa na 5 až 12 rokov. Bol to on, ktorý s týmto svojím strachom predstúpil pred slovenskú verejnosť. Následne sa jedna z kandidátok vyjadrila na možnosť poskytnutia amnestie pánovi prezidentovi a Maroš Ševčovič neurobil nič iné. Len sa veľmi jasne a otvorene opýtal, teda ako to s tou amnestiou bude alebo nebude. A nechcel nič iné, len počuť jasnú odpoveď a myslím, že to je úplne štandardné a normálne a každý z nás si takúto otázku kládol. A preto ma veľmi mrzí, ako reaguje náš pán prezident na ešte stále viceprezidenta Európskej komisie, na jedného z najvyšších predstaviteľov, ktorého Slovensko na úrovni celej Európskej únie má. Pretože, a poviem to veľmi otvorene a ľudsky, Maroš Ševčovič na rozdiel od pána prezidenta Andreja Kisku vždy dôstojne reprezentoval Slovenskú republiku a myslím si, že aj tá koza, ktorú prijal do Pionierskeho domu, reprezentovala Slovensko dôstojnejšie než pán Kiska. Takže, Lobo, myslíš si, že tento človečik ešte teraz sa snaží ovplyvniť? No možno ani nie on, možno to robí Butora alebo tá cháska. Veď on je bábka, jasné, že tí, ktorí ním manipulujú, a on je vďačná bábka, poslušná. Lebo ako jediné, čo vie urobiť, je vypýtať si DPAčku, ktorá mu nepatrí, ešte aj to tak zbabre, že ho idú zavrieť za to. Ale ako uvidíme, že čo z tohto bude, lebo sú tam veľké tlaky. Na druhej strane musíme si, nič si nenahovárajme, ako nič, toto je proste jedna vec, že tam sa žerú medzi sebou Ficojugend s týmito slinečkármi. To je jedna vec. Druhá vec je, že samozrejme tu máme rozkol aj na druhej strane. Alebo prečo však, ako keď mohol Mistrík sa s Čaputovou dohodnúť, prečo by sa nejakí iní ľudia dohadovali, veď to je nehorázne, veď to je v poriadku, veď ako prečo nie. Včera bola relácia, však bol tam Marian Kotleba. Poviem vám, ako to je, ja som to včera naznačil, aj som to povedal. Prišlo možno nejakých 270-80 e-mailov. Pracne, lebo jeden e-mail som samozrejme prečítal, ktorý sa týkal toho, čo vás všetkých najviac zaujíma. Pracne som našiel asi 20, alebo neviem, koľko som ich prečítal, ktoré sa týkali iných vecí než tohto. Inak asi 250 e-mailov bolo v rovnakom duchu, ako ten, na ktorý odpovedal Marian Kotleba niekedy v tej prvej polhodinke, čo sa týka rozbijania teda národných síl. Takže ja sa priznám, ja som sa tu snažil posledné 3 týždne, toto s pilničkom v ruke som tu behal okolo stola, nejak som chcel tie hrany okresať a
alebo teda zabrúsiť trošku, obrúsiť, zaobliť. A evidentne, drvivá väčšina z vás kašľala na to, čo som ja povedal, alebo hovoril, čo je ako v poriadku, ja s tým nemám problém. A normálne ste sa na to vykašľali. Máte svoj názor, logika nepustí. Ej, nech vám už kdokoľvek čokoľvek vysvetlí, aj mne boli vysvetľované veci, ktoré som pozdejšie zistil, že teda nie sú úplne tak, ako som to aj ja vám prezentoval. Väčšina z vás si veci vyskladala tak, ako ja. A je úplne jedno, rozumiete, že čo a ako. Ja vám pravím jednu vec, že proste cesta do pekla je väčšinou vydláždená dobrými úmyslami. A je veľká otázka, že kde, na ktorej strane sú dobré úmysly, čo sa týka teda Slovenska a slovenského národa. Ja som dosť som háklivý na toto, ja sa budem musieť k tomu tiež nejakým spôsobom postaviť, uvidíme po prvom kole prezidentských volieb, lebo viete ako, keď sa niekto bije do hrude, že je taký a na druhej strane proste tie kroky, ktoré sa robia, sú presne opačné. Mne to bytostne vadí, vadí mi to, verte mi, že mi to vadí, vadí mi to viac, než si niekto dokáže predstaviť. Nie som jeden z tých, ktorý proste potom mávne rukou, však dobre vie toto, aj to. Lebo je úplne jedno, mne je úplne jedno, či niekto robí protinárodnú činnosť s nejakým dobrým úmyslom alebo s nejakou z vlastnej hlúposti alebo je s niekým dohodnutý, alebo sú za tým peniaze, alebo sú za tým nejaké iné dohody, ja neviem, mňa to nezaujíma. Ale pokiaľ vidím, že akákoľvek činnosť je vedená proti slovenskému národu a vravím vám, je to úplne jedno, kto to je a z akého dôvodu to robí, ako si to vysvetľuje, pokiaľ efekt je ten, že poškodí slovenský národ, ja sa k tomu budem musieť nejakým spôsobom postaviť, pretože ja nepripustím, aby moje meno bolo nejakým spôsobom spájané s protislovenskou činnosťou. Toto nepripustím. A neexistuje peniaz na tejto planéte, ktorý by ma do toho dotiahol. Takže uvidíme, čo bude, ako bude. Ja sa k tomu nejak extra vyjadrovať nechcem. Vypočuli ste si reláciu nejak v piatok, tak včera. Urobte si svoj obrázok, alebo si neurobte obrázok a začnite rozmýšľať racionálne. Lebo kdokoľvek, čokoľvek vám povie, či už je to mainstream, či sú to nejakí kandidáti, nejaké strany, ja, Lubo, hocikto, alebo čokoľvek si vymyslíte, alebo si myslíte, že je pravda, alebo si myslíte, že toto je najlepšie, alebo toto nie je dobré, je úplne jedno. Toto všetko, čo som vám povedal, musíte sa skamarátiť s jednou myšlienkou. Štátoprávne a vlastne štátu utvárajúcu moc máte v rukách vy. To je fakt, ktorý proste sa nedá ničím iným zmeniť. To znamená, že vy, je to na vás, ako bude Slovensko vyzerať. Či už teraz, alebo za rok, alebo za 5 rokov. A tú štátotvornú moc má v ruke aj ten, ktorý nepôjde k voľbám. Aj. Lebo tým pádom samozrejme jednoznačne podporiť toho, ktorý vyhrá, nech už vyhrá kdokoľvek. Fakt je ten, že vy tvoríte ten štát. Či sa vám to páči, nepáči, či si myslíte, že mám pravdu, nemám pravdu, či ideš voliť rozumom, srdcom, alebo neviem čímkoľvek, hej, niektorí však. Včera Marian Kotleba rozprával nejakých požiarníkov, ktorí niečím iným chceli, alebo hasiči, voliť. Ako je to úplne jedno, ale tú moc máte v rukách vy a vy si vyskladávate to, akým spôsobom bude Slovensko vyzerať. Vy a nikto iný. To nie ovplyvní ani Kotleba, ani Harabín, ani Ševčovič, ani Čaputová, ani média, ani Lichtner, nikto. Vy to máte v rukách. Ako sa rozhodnete, tak sa budete mať. Hej. A na margo toho niekoľko ľudí mi vypisovalo, že bolo by zaujímavé a bolo by to super, keby som urobil reláciu s Harabinom a s Kotlebom. Som to odmietol. Na rozdiel od tých dvoch kandidátov, a dobre to počuješ, ja som zodpovedný. Hej. A robiť to nebudem. Nebudem to robiť.
A ak niekto chce pozerať nejakú reality show, však tam máte telku a môžete v nej pozerať, čo chcete. Uvidíme, ako sa veci budú vyvíjať, ale vravím vám ešte raz, to, ako bude Slovensko vyzerať, je vo vašich rukách. A otázka je, či ty pôjdeš voliť v mysli s tým, že ideš voliť a robiť niečo pre Slovensko, alebo pre niekoho. Lubo, čo máš ty nové? Reagujem na jeden podnet, ktorý bol na našej stránke od človeka, ktorý má, si dal meno Michal Masyk. Je to síce facebookový profil, kde nie sú fotky, nie sú priatelia, nie sú žiadne statusy. No, proste fake. No. Môže to byť pravdepodobne falošný profil, ale uviedol tam informáciu, odvoláva sa na mainstream idnes.cz, je tam článok o moslimoch v Rusku a prvá reakcia je, že toto chcete Slováci a Slovenky, dvojbodka a len odkaz teda moslimovia v Rusku a hneď za tým je s tým istým odkazom na idnes.cz. Prečo o tejto hrozbe nehovorí Lichtner a Huďo? Ale veď sme hovorili o tom. Možno nehovoríme, možno nehovoríme stroj, tak často, jak on si predstavuje. Stále. Ono to, neviem, čo tým chcel neznámy, neexistujúci profil na Facebooku povedať, keď odkazuje na mainstream. Poprvé, spomíname veci, ktoré sú v mainstreame, aby sme oponovali a dávali iný zdroj informácií. Nebudeme predsa čítať otrocky to, čo je v mainstreame, pretože oni majú obrovský priestor, takže tieto, ale nebudeme ani ignorovať tie informácie. Pokiaľ viem, hovoríme o tom, že moslimovia sú v Rusku, mali problém s Čečencami, majú v kaukazských republikách a podobne, sú s tým veľké problémy, po celej krajine majú moslimov, takisto mešity sú všade, takže neviem, že prečo by sme o tomto neinformovali, ale či som to správne pochopil, ako naznačuje tým, že Slováci a Slovenky toto chcete, akože keď budeme pod ruským vplyvom, tak tým pádom tu budeme mať moslimský vplyv. Alebo čo tým chcel naznačiť, neviem. A o tejto hrozbe, tak povieme si aj v súvislosti s Ruskom. Nič výnimočné, nič nové, ale dáme to do súvislosti. S tým teda, že áno, v mainstreame je tá správa, že o 15 rokov bude takmer tretina ruskej populácie vyznávať islam. Predpovedal to veľký mufti Ruska s odvolaním sa na demografické trendy. Ide o predsedu Rady moslimských duchovných Ravil Gajnutin, ktorý na konferencii organizovanou štátnej dume, teda dolnej komery ruského parlamentu, uviedol teda tento fakt, že o 15 rokov bude tretina ruskej populácie moslimovia. Venoval sa tomu aj anglojazyčný denník The Moscow Times s tým, že podľa rôznych odhadov žije teraz v Rusku 14 až 20 miliónov moslimov, čo predstavuje 10 až 14% zo 146 miliónov obyvateľov Ruska. Takmer 147. Fakty. A tento mufti upozornil zákonodarcov na tie meniace sa demografické pomery s tým, že už aj v Moskve treba postaviť desiatky nových mešín. Ide o severokaukazské regióny alebo Tatarstan v Povolží, kde prevažujú moslimovia vďaka vyššej pôrodnosti podobne ako inde vo svete. Už keď sme pri tej pôrodnosti, my sme to neustále hovorili v súvislosti s moslimskými kosovčanmi, teda Albáncami, ktorí vlastne mali to svoje vulgárne heslo pobijeme vás vtákmi, ale v tom zmysle, že nás bude viac ako Srbov a budeme vznášať požiadavky okrem teroristickej organizácie UČK, tu nepodporovalo Rusko. Američania ju mali na zozname teroristických organizácií, ale podporovali a bratali sa s nimi mesiárka z Balkánu, Albrightová kamarátka Stačím. Už keď sme pri tej pôrodnosti, lebo neviem, čo tým autor chcel teda povedať, že pod ruskou ochranou sa šíri islám. Pokračujem ďalej v tomto. Arcibiskup Dmitri Smirnov z Ruskej pravoslavnej cirkvi súhlasí s tým, čo povedal mufti. A hovorí, už je príliš neskoro. A na rozhlasovej stanici Gavarit Moskva na otázku, či možno ešte tieto demografické tendencie zmeniť. A vyhlásil, v roku 2050 tu nebude žiaden Rus. Moslimovia majú viac detí. Nie Tatári, ale Kaukazania. Čečenci, Inguši majú 8 detí. Rusi skončia do roku 2050. Tu budú žiť úplne iné národy. Čečenci, Inguši, Arabi. Vyhlásil teda tento predstaviteľ pravoslavnej cirkvi, ktorý má na starosti otázky rodiny. Toľko správa z idnes.cz, oficiálna správa, žiadne tajomstvo. Prečo by sme o nej nehovorili? O tomto nebezpečenstve hovoríme permanentne. A teraz sa dostávame k tomu,
Áno, v Rusku je toľko moslimov, ako sa zdá. Bude ich čoraz viac a viac. O tej populačnej explózii hovoríme. To sa netýka len moslimov v Rusku. Minule sme hovorili o absurdite a stupidite politickej korektnosti, ktorá vedie k tomu, že ľudia šalejú z toho, že ako poškodzujeme planétu a nestačí byť len vegetarián, to už nič, vegán, aby sme zvieratkám vôbec neubližovali. Najlepšie sa dať sterilizovať a neprinášať na svet deti, lebo zaťažujú planétu. Zdá sa, že Čečenci, Inguši s tým problém nemajú. Arabi takisto nie. Ani Turci v Nemecku, ktorých vyzýva Erdoğan, aby sa množili, aby ich bolo veľa, aby mali vzdelanie, aby vlastne ten priestor ovládli. Takže my v rámci liberálno-demokratickej degenerácie sa budeme orientovať na transgender, nebudeme mať deti, lebo to zaťažuje planetu a jednak sú z toho aj výdavky. Nemá nám kto robiť na dôchodky, lebo usilovní samozrejme obyvateľi arabských krajín a černosi z Afriky, tí sa k nám nahrnú, aby nám zarábali na dôchodky. Oni budú mať deti a my nemusíme. Čiže úplne absurdita postavená na hlavu a tuto počujeme, tu je nebezpečenstvo, týka sa to aj Rusov, kto sa teda ako demograficky rozpína. Len opäť jedna záležitosť. Nám tu Rusi svojich moslimov nepchajú. To chce Západ, to chce Európska únia. Tí chceli kvóty, tí chceli prerozdeľovanie. Nehovoriac o tom, že čečenskí moslimskí hrdlorezovia boli hrdinami v Londýne. Počas tých vojen čečenských každý mal na tom podiel. Aj Čečenci, aj Rusi. Aj kšefty v tom boli. Aj politické zámery, obchod so zbraňami. Vzájomná nenávisť a podobne. Ale v Londýne s teroristov robili hrdinov. Tam ich oceňovali, nechceli ich vydať Rusku. Teraz, keď je tam Kadirova, je tam pokoj. Zase liberálkovia štvu, že to je dôsledok tyranie, lebo Kadirov tam prenasleduje homosexuálov. Tak lepšia je občianska vojna, zabíjanie sa medzi sebou a potom vyznamenávať a chrániť čečenských teroristov, islamských hrdlorezov v mene demokracie. Zvláštne uvažovanie. Takže tak je to s vývozom tohto islamu. Nehovoriac o Kosove, to už som spomínal, Albánci a UČK. A táto tendencia na západe ospravedlňovať, keď sú to naši hrdlorezi, hlavne keď podrezávajú Rusov. Či sú to ukrajinskí fašisti, či sú to turisti zo západnej Európy, ktorí prichádzajú do ukrajinských práporov a hrajú sa na nejakých bojovníkov za bielu rasu a zabíjajú Rusov. To sú tie všetko hrdinovia. Čečenci, hrdlorezi, islamskí, nemyslím radové obyvateľstvo, to boli tiež hrdinovia. No potom sa tu báme o nejakých moslimoch v Rusku. Takže podnet to bol dobrý. My ďakujeme, Michal Masyk. Tá správa nie je žiadnym tajomstvom. Znovu poviem o tom probléme. My sme netajili, že v Rusku je ideálna situácia. Čo tým chcel autor naznačiť, že NATO nás chráni a Západ nás chráni pred islamizáciou? Nie. Tí nám to strkajú každým smerom, len akurát, že sa v rámci tej neznášanlivej V4 ešte bránime. No ale už keď sme pri tejto situácii, v rámci tolerancie, humanizmu, európskych hodnôt, prozápadnej orientácie, tak postupujú moslimovia, lebo vidia slabosť. Pozrieme sa tuto k susedom do Českej republiky. Nový šéf pražských moslimov Leonid Kušnarenko šíri určitú moslimskú propagandu s tým, že tolerancia je základným znakom islamu. Vyjadroval sa k tomu na alternatívnej scéne bývalý moslim, publicista a vydavateľ kníh o islame Lukáš Hoťan v Českej republike a poukázal na to, že ten proces, ako nastupuje, nový šéf pražských moslimov Leonid Kušnarenko má politické ambície. Podľa neho by mala vzniknúť islamská strana, ktorá bude obhajovať záujmy moslimov v Českej republike. A už sa dostávame od pomoci humanitárnej ku praniu špinavých peňazí cez kebabárne, cez mešity až po politickú stranu, ktorá nám tu bude vnúcovať islam, ktorý je pochopiteľne tolerantný a vždy bol. Takže konečne, ako hovoril Hoťan, to povedali českí islamisti verejne. Ide im o politický vplyv. Doteraz sa snažili presadzovať politický vplyv nepriamo, mimo pozornosť médií. Ale toto je odkaz smerom k moslimskej populácii v Českej republike. Dochádza k zmene politiky vedenia českých islamistických organizácií. Podľa Kušnarenka, imama pražského, je základom islamu tolerancia a ženy majú v rámci tohto náboženstva veľa práv na rozdiel od iných kultúr.
neviem, s kým sa porovnával, či s kanibalmi, alebo s kým, pretože ako aj Lhoťan upozorňuje, pán Kušnárenko papagajuje klasickú moslimskú propagandu, ktorej základom je osprostievanie európskej populácie a ktorému podľahli tomu osprostievaniu aj mnohí islamofilovia u nás. My tu máme jedného, ktorý zbadal, že Amerika šíri po svete chaos, ale doteraz chcel stavať mešity. Už neviem, či mal pripravenú aj Maltu a Kelňu a bol odhodlaný, že mešity to je riešenie. A teraz sa zrazu prebudil. No ale fakty sú neúprostné. Žena v islame, hlavne v tom ultraortodoxnom, má menej práv a slobôd oproti našej euroatlantickej kultúre a dokonca aj ako mali v predislamskej Arábii, ešte predtým, ako sa islam teda dostal k tejto pozícii a k tomuto pánstvu. Takže zaujímavý je aj prípad, keď sa pozrieme, že ako oni šikovne šíria svoju propagandu. To je bývalý šéf pražských moslimov, Vladimír Saňka. A on mal teda proces, najvyšší súd zamietol dovolanie štátneho zástupcu o zbavení viny. A pardon, on mal byť teda odsúdený za určitú svoju literatúru, ale najvyšší súd rozhodol, že bude zbavený viny a že je to definitívne. On totiž to bývalý šéf pražských moslimov, Vladimír Saňka, napísal knihu Základy tauhídu, ktorá mala šíriť náboženskú nenávisť. To bola teda požiadavka štátneho zástupcu, že šíri nenávisť, ale najvyšší súd rozhodol, že bude oslobodený, pretože tie posudky, ktoré boli na Saňkovú knihu, poukázali na to, že tam nie je nič také, čo by bolo teda závadné, alebo že by hrozilo niečomu. A Lhoťan poukazuje na to, v Anglicku majú oveľa väčšie skúsenosti s islamským extrémizmom a napríklad táto Saňková kniha Základy tauhídu je zakázaná v britských väzeniach, pretože napomáha radikalizácii a teroristickému zmýšľaniu. No český najvyšší súd rozhodne, že treba ho zbaviť viny, lebo on predsa nič zle nenapísal. A pokiaľ ide tuto, je aj v súvislosti s Ruskom, ako hovorí tento bývalý konvertita na islam, ale bývalý a publicista, vydavateľ Lukáš Hoťan, pokiaľ ide o islamský štát, vyhrala sa bitka, a to hlavne vďaka zásahu Ruska. Ale vojna pokračuje a bude ešte brutálnejšia. O niekoľko rokov pohrobkovia islamského štátu budú už bojovať v európskych uliciach. Toto je to, čo nám hrozí, keď sa povedzieme na propagande, ktorá sa šíri v Európskej únii. A už len na záver taká perlička. Brusel, však centrála, hlavné mesto Európy. Podľa nového vedenia Islamského kultúrneho centra v Bruseli sa ľudia na západe obliekajú ako psi, ženy by nemali vychádzať z domu bez nejakého doprovodu a moslimovia by mali mať čo najviac detí, pretože do 50 rokov bude Európa moslimská. Odkaz Bruselu z Islamského kultúrneho centra. Že vôbec niekto môže takéto veci verejne rozprávať, že takéto, to je kultúrne centrum, centrum islamského štátu. Vieš, čo je smutné, že oni ti to nahulovať a povedia do očí. Ano. Aj tak tí politici budú robiť to, čo oni chcú. Naši teda užitoční idioti, liberálkovia, budú šetriť planetu, lebo nebudú mať deti. Takže nahradia ich iné deti a stiahnu vás aj s vašou planetou, aj so všetkými štátmi. Len žiaľ, že my sa nebudeme na to len pozerať a toto je informačná vojna a žiaľ, že to naberá také obrátky, ako povedala bývalá premiérka Radičová, že tu sú buď stúpenci liberálnej demokracie, alebo neliberálnych fóriem demokracie. To sú aké neliberálne? A tá liberálna je aká? Že do 50 rokov bude Európa moslimská? Alebo keby boli liberáli v Rusku, tak no, žiaľ, tam je to otázka demografie, ako sme počuli, tam bude tretina moslimov, ale to už Západ bude v občianskych vojnách a úplne pochovaný, ak to pôjde týmto spôsobom. No a na záver teda ešte jedna vec, naše obľúbené okienko, stupidita politicko-liberálnej korektnosti, pretože to s tým súvisí, tentokrát vo Švajčiarsku. Pokutu 500 švajčiarskych frankov dostal bývalý vojak švajčiarskej armády Johan Kosara s tým, že bol vinný z účasti v bojoch v Sýrii. Na rozdiel od iných Európanov, ktorí nám tu pobehujú a snažia sa vrátiť späť do európskych štátov, aby zarábali na dôchodky tým hnusným Európanom. Takže na rozdiel od iných Európanov, on nebojoval s džihadistami z islám, nebojoval s džihadistami, ale proti džihadistom islamského štátu, bol na strane miestnych kresťanov, ktorí bojovali na druhej strane. A ako on sám sa vyjadril,
mal som si zaslúžiť medailu a nie trest. Kosár sa narodil a vyrastal v Švajčiarsku, má švajčiarske občianstvo, ale jeho predkovia boli sírski kresťania. Do Sýrie už odišiel v 2011. A keď videl útok islamského štátu na kresťanov na severe krajiny, rozhodol sa ich brániť. Založil bojový oddiel, využil svoju armádnu skúsenosť a v čase najväčších bojov velil asi 500 mužom. Po návrate do Švajčiarska vrátil sa, v 2015. bol zatknutý. A vojenský súd v Belinzone ho uznal ako bývalého podvostojníka vinným z oslabenia švajčiarskej obrany schopnosti a ohrozenia švajčiarskej neutrality. Hrozili mu až 3 roky väzenia, súd mu nakoniec uložil pokutu 500 švajčiarskych frankov a ďalších 4500 bude musieť zaplatiť, ak v nasledujúcich 3 rokoch poruší zákon, čiže nejakú takúto podmienku dostal. Pretože švajčiarsky vojak sa môže zúčastniť bojov v zahraničí iba v prípade, že dostane povolenie priamo od švajčiarskej vlády. Áno, sú také zákony švajčiarske. Na základe tých zákonov bol teda aj posudzovaný, hoci robil záslužnú činnosť, skôr proevropskú ako proti Európsku. A na druhej strane ten spôsob uvažovania svedčí o určitej stupidite politicko-liberálnej korektnosti, ale zase si povedzme, predsa len tie švajčiarske úrady nie sú až tak degenerované ako v prípade slniečkárov, lebo našli riešenie. Dali mu len pokutu. V podstate mohol dopadnúť oveľa horšie. Mohol mať 3 roky basy za to. Ale podľa švajčiarskych zákonov áno, bolo by to opodstatnené. Zúčastnil sa v zahraničí, nedostal povolenie a teda je tam ten paragraf teda podľa vojenského súdu, že bol vinný z oslabenia švajčiarskej obrany schopnosti, hoci bojoval za správnu myšlienku. Ale aj napriek tomu marazmu zdá sa, že keď sa ľudia postavia proti stupidite, nájde sa riešenie aj v rámci súdneho systému. Takže žiadne 3 roky väzenia, ale tých 500 švajčiarskych frankov, čo zrejme nebolo pre ňoho také likvidačné. Takže aj to je ukážka toho, čo všetko je možné v civilizovanom západnom svete a na druhej strane aj aké riešenia možno nájsť v rámci systému. Dnes bola horúca kandidátka, osoba, ktorá bola pred 3 mesiacmi úplne neznáma, Zuzana Čaputová u análneho speleológa. Kratučku ukážku vám pustím a je zrejme, že pani Čaputová, keď nechce, alebo si nedáva pozor, alebo ju zaskočíš, tak ti aj pravdu povie. No počúvajte. Na odpoveď. Teraz vám dám, budem taký ako trošku tvrdý, ale dám vám veľmi málo času na veľmi zložitú otázku. Prezident republiky pani Čaputová podľa ústavy podáva Národnej rade Slovenskej republiky správu o stave republiky. Ako by ste teda v 3-4 vetách v takej minispráve v tomto momente pomenovali stav Slovenskej republiky ako kandidátka na prezidentku, prípadná budúca prezidentka republiky? Je to celkom výzva povedať to v 4 vetách. Je. Tak toto natrénované naozaj nemám, ale... Nože nám povedz, moja zlatá, a ako to máš natrénované? Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Sme nezávislí. Rádio Infovojna. Tak, vítajte do druhej časti dnešnej informačnej vojny a pozrieme sa na korupčné škandály troch pánov, ale ľubo mňa zaujíma tento otec vyvoleného národa. Máte on aj iné veci, alebo je to len za tie, že si kupoval si dobré meno a propagáciu? Dobrý PR si kupoval, chlapec. Izraelský dobrý aniel, áno, chcel si kupovať médiá, aby o ňom pekne písali a zároveň schvaľovať zákony, ktoré by boli v prospech týchto majiteľov médií. Pretože často počúvame o korupcii politikov, s Balkánom sa spája to najhoršie a je to čiastočne aj pravda, aj korupcia, aj násilie, horkokrvné povahy a tie problémy, ktoré sa tam teda riešia, rôzne zákulisné politické a mafiánske skupiny a burlivé obyvateľstvo v uliciach, to je Balkán, ale takéto praktiky len v kultivovanejšej forme fungujú aj inde v Európe. No a tu sa pozrieme až za Atlantik, kde je teda raj demokratický, okrem Spojených štátov aj Kanada. Košer demokracia, čo je jediná demokracia na Blízkom východe, nekritizovateľná, nedotknuteľná, lebo všetci sme zaviazaní Knesetu a všetci sme vrahovia a všetci naši starí rodičia páchali zverstva a budú za to píkať až do skonania sveta. A
Potom sa teda dostaneme až na Balkán, ktorý je zase povestný, ale tam sa tiež taká hra rozohráva. Tiež sme to spomínali v súvislosti s Kosovom, keď sú to naši teroristi, naši korupčníci, keď im ide o prozápadnú orientáciu, tak tam do toho sa veľmi nevŕta. No už keď sa nedá udržať situácia, niečo sa už len vymyslí, ale stačí, keď sa ten korupčník alebo násilník alebo špekulant prihlási k prozápadným hodnotám a k proevropským a hneď je všetko v poriadku, hoci má ruky od krvi alebo od kšeftov. Ja ešte len dodám, keďže si púšťal tú ukážku, pani kandidátka už má osobnú ochránku, lebo asi jej ide o život. Prvá z kandidátov už musí mať ochránku, lebo sa jej vyhražajú. A Slovensko je plné extrémistov. Taký Benčík, ktorý odhaľuje najhorších neonacistických extrémistov, slovenských Breivikov a podobne, hrdlorezov z Donbasu. A nič sa mu nestalo a nič sa mu nedeje, ani že by niekto ohrozoval jeho rodinu, jeho bydlisko alebo jeho fyzicky, že by ohrazoval. Ale Slovensko je plné Breivikov a hrdlorezov a extrémistov. No a tuto zase kandidátka z ochránkou bude pobehovať, lebo ako niečo jej zrejme hrozí. No to je len tak na dokreslenie, čo sú schopní, akého cirkusu takzvané prozápadné a liberálne síly. Lebo tuto máme tiež ukážku Justin Trudeau, kanadský premiér, ukážkový liberál, predstaviteľ liberálneho smeru politického, premiér, ktorý takisto išiel zachraňovať utečencov, akýsi morálny protipol Donalda Trumpa. No a teraz na krku je obvinenie, že on a jeho ľudia zasahovali do vyšetrovania korupcie. Ja som myslel, že len u nás je korupcia, alebo len v strednej východnej Európe a na Balkáne a na západe taká malička, taká trošku. Ale zdá sa, že títo premiéry rôzni, ako vidieť od Atlantiku cez košet demokraciu až po Balkán, že sú také ľudské bytosti, ktoré majú svoje slabosti a tie peniažky a výhoda pohodlného života a prospechu, hoci Justin Trudeau sa obetoval pre národ v tomto tlaku, lebo chcel zachrániť pracovné miesta. Dajme tomu. Ono to tak vyzerá v súvislosti s firmou. Pozrieme sa na to bližšie. Ale jednoducho praktiky, keď ide o dobré ekonomické záujmy, keď ide o geopolitické záujmy, tak sú akékoľvek praktiky dovolené a mali by byť tolerované v úvodzovkách. Takže ono ťažko hľadať niekde nejaké vzory a poukazovať prstom, že keď budeme patriť tam a do tohto sveta, tak u nás bude všetko v poriadku. Vždy to závisí od tých konkrétnych ľudí. A je jedno, či sa pozerajú na západ alebo na východ. Ide o ich charakter a o to, ako sa správajú. Takže Justin Trudeau, udala ho teda bývalá ministerka spravodlivosti vlády Jody Wilson-Reboldová s tým, že zasahoval on osobne a jeho ľudia do korupčnej kauzy, ktorú vyšetrovala. A ono to už nabralo aj obrátky, pretože už traja ministri boli vymenení vo vláde, ale to nezmazalo nič teda z viny toho, na čom sa podieľal Trudeau a jeho spolupracovníci. Bývalá ministerka Wilson-Reboldová uviedla, že ľudia z premiérovho tímu na ňu vyvíjali neustály natlak, aby odložila vyšetrovanie stavebnej spoločnosti SNC-Lavalin. Táto firma totiž čeli obvineniam, že podplácala libyjských úradníkov v rokoch 2001-2011. Za Kadáfiho, za tyrana najväčšieho v arabskom svete, lebo žiaden iný tam nebol. Takže SNC Lavalin sídli v Quebecu, tu zamestnáva asi 3400 ľudí, po celej Kanade 9000. A premiérovi spolupracovníci sa obávali, že keď dostanú nepriaznivý rozsudok, tak by spoločnosť presunula výrobu niekam inam. A práve Quebec je provincia, ktorá často rozhoduje kanadské voľby a pre Trudeauových liberálov je kľúčová. Je kľúčová, teraz budú v oktobri voľby, takže tu by mu mohli pomôcť vyhrať. Takže tiež je taký selektívny ako Andrej Kiska. Hej? Niektorí voliči sú OK a niektorí sú hovedá. A niektorí nie. V tomto prípade nešlo. Áno, Trudeauovi naozaj do vrecka nešli peniaze. On pomáhal tej firme, aby nebola vyšetrovaná. Ale, dobre, ale politický zisk mu išlo predsa. Ale veď samozrejme. No. A inú firmu by bránil, alebo inde by stíhal ako korupciu. A v tomto prípade, to je ospravedlniteľné, to je v dobrom záujme. Takže aj samotný premiér vyvíjal nátlak na túto ministerku diplomaticky, aby našla riešenie s tým teda, že
ona to odmietla, odmietla sa podriadiť jeho tlaku a on sa bráni, že jemu ležali na srdci záujmy kanadských pracujúcich. Ďalší obetavý. Kanadský pracujúci v prvom rade. Opoziční konzervatívci, ich šéfom je Andrew Scheer, ten vyzval premiéra, nech rezignuje, pretože Justin Trudeau tú svoju politickú značku si vybudoval na transparentnosti, slušnej politike, ďalší slušný, podpora menšín, feminizmus a on sa stával do tej úlohy, že on je morálna protiváha Donalda Trumpa. Tie správy médií, v médiách sa už objavili predtým tie správy, že Trudeau zasahoval do vyšetrovania, čo potvrdila tá bývalá ministerka spravodlivosti, keď vypovedala pred parlamentným výborom pre justíciu. A na ňu bol vyvíjaný tlak, aby táto stavebná firma, aj keď bola podozrivá z úplatkárstva, aby neskončila pred súdom. Za tie úplatky, ktoré dávala, aby získala zákazky v Líbii. Je to veľká firma, na celom svete zamestnáva 50 tisíc ľudí, z toho teda 9 tisíc v Kanade. No a premiér Trudeau vysvetľoval, respektíve hrozil, že keď táto firma pôjde pred súd, tak presunie svoje ústredie z Montrealu do Londýna a ľudia prídu o prácu. To vyšetrovanie firmy SNC... No počkaj, chápem to správne, to jak s tými bankami, že too big to fail, proste je to veľká firma, je nad zákon. Ale veď vidíš, že mu išlo o pracujúcich, aby firma neodišla. A čo keby ten premiér tej Kanady sa staral o zákonnosť v tom svojom štáte? V tomto prípade mu išlo o tých 9 tisíc pracujúcich v Kanade. Tak čo tam po morálke, počom, po akom práve. A dokonca Kadáfi, veď vieme, že to bol jeden z najväčších zločincov a za jeho vlády tam išli dávať úplatky. Takže malo by platiť aj tu. Nezabúdame. Tak nezabudnime, čo sa dialo, pretože oni podplácali režim vtedajšieho diktátora Muammara Kadáfiho. Prví s touto informáciou prišli Globe and Mail a uverejnili teda to, čo sa odohrávalo, že vládny kabinet Trudeau vlastne vyvíjal nátlak na tú ministerku spravodlivosti, aby zabezpečila mimosúdne ukončenie sporu. Pretože táto firma previedla na konta libijských predstaviteľov úplatky vo výške 48 miliónov kanadských dolárov. A ministerka teda pred tým výborom kanadského parlamentu povedala, že bola vystavená politickému natlaku, aby došlo k priateľskému urovnaniu, ale aby došlo k ukončeniu toho súdneho popoťahovania, skončilo by to len pokutou. A to na ňu vyvíjali nátlak okolo Trudea, ako ona uviedla, teda 10 krát ju presviečali, 11 rôznych osôb vrátane, ako všetkým na tom záležalo. Takže on sa jej potom odmenil, aj to sú praktiky medzi slušnými ľuďmi. Trudeau je predsa predstaviteľ slušnej politiky. No a keďže ministerka spravodlivosti Wilsonova Reyboldová bola neposlušná, bola neslušná, tak ju v rámci obmeny vlády degradoval na pozíciu ministerky pre vojnových veteránov. To je ako funkcia, bodaj by bola, ale je, no, ministerka pre vojnových veteránov. A teraz už Trudeau priznáva, že bál sa on o tie pracovné miesta, ale že on nezasahoval do justície. Jemu len išlo o to, aby objasnil situáciu, ale nezasahoval. A tvrdí, že ministerka zle popísala tieto udalosti. List Globe and Mail však zistil na základe lobistického registra, existuje, že firma sa od roku 2017 stretla s vládnymi úradníkmi 50 krát a v troch prípadoch išlo o troch blízkych poradcov Trudeau. Takže on nezasahoval, nie. On sa zachoval úplne profesionálne. A kšeft bol o tom, ako uviedlo francúzske rádio RFI, že tá spoločnosť SNC-Lavalin sa prihlásila do výberového konania na stavbu veľkej umelej rieky, to chcel diktátor pre Libíčanov, na podzemné vody, rozvádzať podzemné vody z Núbijskej púšte, teda z púšte sprostredkovať tú vodu obyvateľom. Ale aby kontrakt dostali, tak Kanadiania podplácali libijských činiteľov, vrátane Kadáfiho syna Saada, ktorý bol niekoľkokrát pozvaný do Kanady. No a v rámci tej slušnosti jedna z jeho ciest mala výjsť na 1 000 000 eur a
novinár Vincent Laruš odhalil, že v rámci nákladov na túto cestu boli nákupy sexuálnych služieb prostitútok, aj tie si musia zarobiť. To zase Trudeau ako slušný človek by mal vedieť, že aj prostitútky musia z niečoho žiť. Erotické tanečnice, aj tie chcú z niečoho žiť. Pornografické filmy, aj tí, ktorí ich nakrúcajú a pripravujú, tiež chcú z niečoho žiť. Slušný človek by to mal pochopiť. Takže úplatky išli na to, aby si zase Kaddafiho syn takto užíval. A má to vplyv na kanadskú politickú scénu, s tým teda, že už je vlastne akási volebná kampaň, to môže liberálov poškodiť. Tie prieskumy ukazujú, bude to tesné, pochopiteľne. Teraz, keď boli vo februári prieskumy, tak zvíťazila by opozícia s 36% hlasov, konzervatívci, a liberáli by dostali o 2% menej. Takže predsa je to len veľmi, veľmi natesno. No ale tak závisí od kanadských voličov, ako to teda budú brať. Najnovší vývoj je taký z tohto týždňa, že ďalšia ministerka v rámci tejto korupčnej kampane a blízka premiérova spolupracovníčka odišla a zdôvodnila to tým, že stratila dôveru v prístup vlády. Takže tá kríza pokračuje. No a zdá sa, že aj slušný premiér, aj ten, ktorý hovorí o transparentnosti, sa dokáže namočiť do takýchto kauz a aj teda ukážkovej demokratickej spoločnosti. No a potom tu máme košer demokraciu. A čo sa to stalo tomu Bibi Netanyahu, ktorý je teda presvedčený sionista a dokonca ešte aj vlastných dokázal naštvať v APEC-u, silná lobistická skupina, lebo spojil sa s krajne pravicovými stranami. V Izraeli sa môže vo vláde aj s krajne pravicovými v záujme bezpečnosti štátu. Čo dokonca aj APEC nebol spokojný s dvomi stranami, s ktorými sa spojil. A to sú politické záležitosti. No len, že v rámci politiky sú účinní prestitúti, ktorí vytvárajú obraz o politikoch. O Čaputovej nikto nevedel pred pol rokom. Áno, skládka, občianská aktivistka a zrazu médiá, tieto redakcie prestitútov, dokázali vytvoriť osobu, ktorá vraj bude mať 45% alebo neviem, 85% podľa nich. Nie, no alebo nie, správny bolševik 110%. 110% bude mať. No ale aj Bibi. Prídu voliť ešte aj Slováci z hrobov vylezú a budú zombie voliť. Aj zombie voliť. No. Keby náhodou to nevyšlo, tak zombie voliť. 110 bude mať. No. Aj, ešte aj živé mŕtvoly budú voliť liberálnu demokraciu. No ale Bibi Netanyahu tiež chce pekný obraz v médiách a snažil sa. No skončilo to tak, že izraelský generálny prokurátor Avichai Mandelblit obžaloval Netanyahua v troch kauzách, v ktorých bol vyšetrovaný. Čo historicky je to poprvýkrát, že úradujúci premiér vlády, teda premiér, čelí trom kauzám, z ktorých bude vyšetrovaný. A navyše budú v apríli voľby, takže je to aj také politické zemetrasenie. Obžalovaný je z korupcie, podvodu a zneužitia dôvery verejného činiteľa. Jedným z dôvodov je dohoda s majoritným akcionárom telekomunikačnej firmy Bezek a spravodajského serveru Vala Šaulom Elovičom, pretože tento server mal o premiérovi písať priaznivo a Netanyahu za to mal ovplyvňovať zákonné rozhodnutia vlády tak, aby mal Elovič väčšie finančné zisky. Ten tak získal až 500 miliónov dolárov a bude takisto obžalovaný a s ním aj jeho manželka. Ale nehnevaj sa, tak aj my o ňom pekne rozprávame, pekne o ňom píšeme a nám nikto nič neposlal. A nám nie, no áno. A našim, ako hovoríš, celý mainstream o ňom krásne píše a teda Izrael je nedotknuteľný. No a len teda to dostane, len niekto dostane tých 500 miliónov dolárov, zarobí perfektne. No ale tak teraz aj manažeri Bezeku, aj manželka Eloviča, všetci idú pred súd. A jediné neviniatko generálny prokurátor upustil od zvažovanej obžaloby Netanyahuvej manželky Sary. Napriek tomu, že polícia povedala, že treba aj Saru vyšetrovať. No a v druhom a v treťom prípade je Netanyahu obžalovaný z podvodu a zneužitia dôvery verejného činiteľa. V jednom podvode mal od 2 miliardárov prijať nákladné dary v hodnote až 400 000 dolárov výmenou za obchodné služby a snažiť sa presadiť zákon, ktorý by jednému z nich ušetril milióny dolárov na daniach.
tak ako lacno sa nechal kúpiť, tak tento ušetri milióny a dostaneš len dary za 400 tisíc. Ale nepodarilo sa. Babka k babce, neboj sa, veď to je jeden 400, druhý niečo. No veď áno, áno. A počase ďalšie veci. No ale zákon bol zablokovaný ministrom financií, ktorý je, lebo je v opozícii, je súčasťou strany Modro-Biela, taká je zástava izraelská, to je najväčší Netanyahu volebný super. No a v ďalšom prípade išlo o mediálnu dohodu, tak ako v tom prvom prípade, keď mal Netanyahu sľúbiť vydavateľovi denníka Yediot Achronot, spomíname aj tento zdroj, Arnonovi Mosesovi, že za priaznivé spravodajstvo o premiérovi podporí zákon, ktorý zase zníži náklad najväčšieho Mosesovho konkurenta novín Yisrael Hayom. No, ale neprešiel ani jeden z týchto zákonov, takže Bibi sklamal, zlyhal. Ale bol ochotný za peniažky teda presadzovať takéto zákony. Čiže toto je v rámci jedinej demokracie na Blízkom východe, to je bežná prax, dávajú sa dary, berú úplatky, jedny noviny sa vyzdvihnú, druhé sa zničia, príjmu sa zase zákony určité, nie všetko prešlo. Takže ten princíp je zase ale taký, že Bibi to môže úspešne zvládnuť, pretože ten úmysel štátnej prokuratúry obžalovať Netanyahua nie je taký hrozivý. Izraelské právo jeho demisiu v tejto chvíli nepožaduje. Premiér musí rezignovať až po završení celého právneho procesu. Teda až po súdnej reakcii na odvolanie sa proti rozsudku, ale môže demisiu nariadiť najvyšší súd, ale až v neskoršej fáze. Takže Netanyahu ani nemusí skončiť pred súdom, lebo teraz, keď bude nasledovať predbežné súdne konanie, kde sa premiér bude snažiť generálnu prokuratúru presvedčiť o svojej nevine a upustiť od obžaloby, môže poukázať na prípadné chyby v právnej analýze, predložiť nové dôkazy. A to predbežné súdne konanie sa začne až po aprílových voľbách a niekedy trvá aj rok. Takže Netanyahu môže vyhrať voľby, stať sa znovu premiérom. Súdny proces by mohol začať o niekoľko mesiacov alebo až o rok neskôr. A veľmi dlho môže trvať aj vynesenie rozsudku. Verdikt teda, už tu bol taký prípad. Takisto v košer demokracii premiér Ehud Olmert bol obžalovaný z korupcie v roku 2009 a rozsudok dostal 7 rokov nepodmienečne. Trvalo to 5 rokov, kým sa dozvedel ten rozsudok. Do väzenia nastúpil až v 2016. Na 2,5 roka odsediel si len 16 mesiacov. Takže keď Netanyahuová strana Likud vyhrá aprílové voľby, môže ho prezident poveriť zostavovaním vlády. Alebo aj niekoho iného môže. No, Netanyahu sa zo všetkých síl snažil rozhodnutie generálneho prokurátora čo najviac oddialiť a opakovane ho žiadal, aby rozhodnutie oznámil až po voľbách. No a dobre vedel, prečo to robí, lebo väčšina voličov po celú tú dobu podporovala Likud a prieskumy naznačovali, že Likud by mohol voľby vyhrať. No a prieskumy potom po oznámení štátnej prokuratúry, že chce žalovať premiéra, tak sa zmenili a teraz sa ukazuje, že tá jeho opozícia, strana Modro-Biela, by nielen zvíťazila, ale na rozdiel od Likudu by dokázala aj zostaviť vládu. Takže aj prieskum štátnej televíznej stanice Kan odhalil, že 2/3 Izraelčanov usudzujú, že by mal Netanyahu rezignovať. A to, čo som spomínal na začiatku, prečo je APEC, teda Izraelský výbor pre vzťahy s verejnosťou, americko-izraelský, najvplyvnejšia lobistická skupina, je dokonca kritický k Netanyahuovi, ale Netanyahu teraz v marci tam vystúpi, tak možno sa na niečom dohodnú, pretože dohodol alianciu dvoch krajne pravicových stran, aby si udržal väčšinu v 120-člennom parlamente. To sú strany Židovský domov a Židovská sila, a ktoré by sa samostatne do parlamentu nedostali. Ale po vytvorení koalície, dohodnuté týmto premiérom, korupčník, ultrapravičiar, získali kresla. A premiér to obhajuje tým, že to je pre bezpečnosť Izraela, že vytvorenie takejto vlády umožní najlepšie brániť bezpečnosť Izraela. Pričom tá strana Židovská sila, to sú nasledovníci zakázanej strany Kach. Jej zakladateľ, to bol rabín Meir Kahane, požadoval, aby bolo arabské obyvateľstvo vyhnané z Izraela
a z obsadených palestinských území. No a APEC tvrdí, že má dlhodobé pravidlo nestýkať sa s členmi tejto rasistickej strany. No všimnite si, aj našej obci sú rasistické strany. Aj tí chcú páchať genocídu, vyháňať, likvidovať, ale Bibi mu sa hodia, tak môžu byť vo vláde. Takže v Izraeli platia iné pravidlo. No tak áno, APEC dali najavo, že nie sú s týmto spokojní. Ale Netanyahu tvrdí, že to sú pokrytecké reakcie, ešte dobre, že nekonšpiračné, a že to je len predvolebná kampaň a vlastne to ide len o to, aby ohrozili postavenie Likudu. No a napokon skončíme v Čiernej hore, kde už 30 rokov vládne Milo Djukanovič. Raz je premiér, raz je prezident. Neprekvapuje teda, teraz boli demonstrácie, aby odstúpil, pretože sa prevalila korupčná aféra s tým teda, že prijal 97 500 eur od podnikateľa Duška Kneževiča ešte v 2016 a tie boli použité na financovanie predvolebnej kampane. Kneževič o tom vydal dôkazy, ktoré potvrdzujú, že 25 rokov vládnúcej strane poskytoval financie. To je demokratická strana socialistov prezidenta Djukanoviča, ktorá vládne v Čiernej hore nepretržite 27 rokov. Na druhej strane Djukanovič bol zvolený za prezidenta hneď v prvom kole volie prezidentských voľbách ešte v apríli 2018. 53% hlasov mal, pričom druhý kandidát Bojanič mal len 33%, tretí len 8%, takže voliči si vybrali. No tak, ako si vybrali a zvolili Djukanoviča, ktorý presadzuje prozápadnú orientáciu. Najprv bol s Miloševičom, sa vždy prispôsoboval, čiže bol najprv nacionalista a podporoval Miloševiča. No ale potom, keď videl, že Miloševičom je koniec, tak sa odklonil a Čierna hora vyhlásila nezávislosť a nastúpil prozápadný kurz. Ten vyústil do členstva v NATO, no a teraz chce teda vstúpiť aj do Európskej únie. No a táto prozápadná politika je sympatická slušným demokraciám, pochopiteľne, čo zase narúša vzťahy s Ruskom. No a je tam opozícia, prosrbsky a prorusky orientovaná, ktorá vtedy podporovala kandidatúru protikandidáta Bojaniča, no ale ten mal vo voľbách 33%, takže to dopadlo tak, ako dopadlo. A práve opozícia obvinuje túto demokratickú stranu a Djukanoviča z korupcie, z protežovania príbuzných, priateľov, z účasti na organizovanom zločine. No takže známe praktiky, ktoré fungujú, žiaľ. No ale keď je prozápadne orientovaný, tak dá sa to ako tak tolerovať. Takže bude zaujímavý ďalší vývoj, dokedy teda obstojí a vydrží a či ho vlastné obyvateľstvo dokáže zvrhnúť z toho piedestalu, na ktorom je už 27 rokov. No ale v slobodných voľbách si ho zvolili, žiaľ. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Sme nezávislí. Rádio Infovojna. Vítajte v druhej hodinke dnešnej informačnej vojny. Poďme sa pozrieť na druhú tému, lebo toto v tejto stredno-východnej Európe naozaj všetci fňukajú, že tých verejnoprávne médiá slúžia vládam, lebo naše nie. No veď práve ani nikdy neslúžili, nech bol pri moci ktokoľvek. Áno, teraz sa stupenci liberálnej demokracie, ako si hovoria, hlavne prestitúti, sa zamerali na situáciu, aká je v Poľsku, v Maďarsku, v Chorvátsku, v súvislosti s verejnoprávnou televíziou. Žiadna novinka, verejnoprávna televízia bola vždy, môžem povedať aj z osobnej skúsenosti, politicky znásilňovaná. Vždy tam boli dosadení poslušní ľudia, vždy tam bolo vedenie, ktoré protežovalo alebo usmerňovalo určitý charakter spravodajstva. Začína to riaditeľom, potom šéfredaktorom, vedúcimi vydania, vedúcimi oddelení. Z času na čas sa nájdú aj odvážlivci, tí však čoskoro skončia. No a takto to funguje vo verejnoprávnej televízii. Dostaneme sa k našim pomerom. Ja len uvediem posledné udalosti, ktoré boli, kde redaktori, ktorí boli od maximálne od tých 5 do 10 rokov v televízii, sa zrazu
začali šíriť o sebe, akí sú nenahraditeľní, aká v televízii panuje normalizácia a mečiarizmus, a oni, teda ako liberálno-diktátorská úderka, tak ako to je aj v týto, museli odísť z televízie. A dnes ich vidíte, že všetci sú, teda väčšina z nich a najväčšie hviezdy, ktoré viedli tento protest za objektívnosť, sú v denníku N, sú v SME, sú v aktualitách SK, Ringier, Axel Springer, prípadne v Markize. Čiže opäť v takých objektívnych nadstranických zdrojoch, ktoré obetavo a objektívne informujú verejnosť. A nie sú tam žiadne politické zámery, žiadna názorová orientácia, žiadne presadzovanie politického smerovania určitých hnutí, aktivít občianskych, mimovládok. Takže takto to potom vyzerá v praxi, keď tí, ktorí hovoria o objektívnosti, o verejnoprávnosti, sami ju nikdy nedodržiavali. Potom, keď sa ocitnú, oni sa neocitnú na ulici, lebo tieto slúštičky liberálno-diktátorské, tie okamžite majú priestor v tých informačných zdrojoch, ktoré vlastne, či už sú to finančné skupiny, alebo sú financované určitými filantropmi alebo z rôznych finančných zdrojov. Oni o prácu neprídu. Oni pokračujú ďalej. A keď je možnosť, tak znásilnia verejnoprávnosť. Existuje taký index novinárskej slobody, Press Freedom Index za rok 2018 v určitých vybraných krajinách, a my sme na 27. mieste, Slovensko. Prvé je Norsko, Švédsko, Holandsko, Fínsko a je tam aj Belgicko. No a teraz si povedzme v rámci tej a tá sloboda je nepochybne. Len oficiálne médiá a verejnoprávne médiá, ktoré sú v týchto krajinách, ako informujú o imigrantskej kríze, ako informujú o kriminalite, ako informujú o skutočných výsledkoch multikulty, o skutočnej situácii, ktorá je v štáte. Dá sa povedať, že jednostranne, alebo objektívne. No objektívne asi ťažko, no ale sú na prvých miestach, pokiaľ ide o slobodu. A my sme teda na 27. len pre zaujímavosť, Poľsko je na 58. mieste, za ním je ešte Maďarsko, za nami je Česká republika, Malta, kde takisto došlo k zavraždeniu novinárky. Takže nie sme na tom práve najhoršie, ani najlepšie, ale tu teraz ide o ten typ prestitútov, ktorí hovoria o nejakej objektívnosti a poukazujú na verejnoprávne televízie. Začneme teda od konca, začneme od Chorvátska. Chorvátski novinári protestovali v uliciach Záhrebu proti narastajúcemu tlaku, ktorému musia pri práci čeliť. Aspoň spomínajú žaloby, politický nátlak, požiadavky inzerentov. No aké prekvapenie v slobodnej spoločnosti. Požiadavky inzerentov a inzerciou sa vždy lámali noviny politicky. Bežná prax v Spojených štátoch, keď chceli niekoho zničiť, tak to robili cez inzerciu. Henry Ford, keď vydával Dearborn Independent, tak pretože mal prostriedky, nebol odkázaný na žiadnu inzerciu, tak si mohol písať, čo chcel. Ale iné noviny, no tak vtedy boli len noviny, iné informačné zdroje, boli vždy závislé od inzerentov. A keď sa spikli inzerenti, alebo nemali záujem o takýto typ informovanosti, tak pochovali tie noviny. Nič nové. Politický nátlak, ten existoval. Vždy ide o to, že aký má názor prestitút, ako komu sa prikloní, žaloby. Veď to je bežná prax. U nás sa takisto roztrhlo vrece so žalobami a takisto je to tie trestné oznámenia. Veď to je zase prax liberálkov, ktorí radi používajú toto zastrašovanie, ale právnou cestou. Neprídu k vám v kožených plášťoch, neodvedú vás a nebudú vás vypočúvať a potom len oznámia rodine, že ste odsúdení. Nie, 50. roky, nie, ale šikovne žalobami zničiť tomu človeku existenciu, ekonomicky ho zničiť. Nič nové, aj že sa používajú rôzne výhrážky. Takže Združenie chorvátskych novinárov odovzdalo vláde dokument 8 požiadavkov v boji proti cenzúre. S tým teda, že súdne spory sú ako forma nátlaku. Tak žiaľ, že je takáto prax a tá sa využíva aj na ľudí, ktorí chcú zverejniť niečo alebo vydajú nejakú knihu a okamžite ide na súdne spory. Dnešná inkvizícia v tom vie chodiť. A čo mali výhrady, tak to je k verejnoprávnej televízii HRT a požadujú, aby sa zmenil zákon o HRT, aby sa podporovala kvalitná žurnalistika. Vieme si predstaviť v našich podmienkach, čo je kvalitná žurnalistika. Len v určitých redakciách je kvalitná. A novinári obviňujú chorvátsku vládu, že je za to zodpovedná. Ide o premiéra Andreja Plenkoviča, ktorý je predstaviteľom chorvátskeho demokratického spoločenstva. Vyhrali v parlamentných voľbách v 2016.
A on tvrdí, že sloboda médií v Chorvátsku nie je ohrozená. Je prozápadne orientovaný a v európskej problematike je doma a presadzuje teda to európske spoločenstvo, ochranu vonkajších hraníc, takže je v súlade s európskou agendou. Ale chorvátski novinári, opozičné strany, neziskové organizácie bojkotujú chorvátske verejnoprávne rádio a televíziu HRT. Sme tiež zažili podobné snahy. A s tým teda, že vyčítajú údajnú podriadenosť voči vládnej strane. A ten bojkot znamená neúčasť protestujúcich, čiže verejne známych osôb alebo predstaviteľov z opozície alebo z určitých neziskoviek, že sa nezúčastňujú na programoch a v štúdiách HRT s tým teda, že ten protest bol pod heslom novinárčinu si nedáme a zúčastnilo sa na ňom 30 spolkov mimovládok, ktoré chceli vyjadriť solidaritu s novinármi a s médiami, ktoré napríklad aj HRT ako verejnoprávna televízia zažalovala o niekoľko miliónov kún, teda tú svoju menu, čo majú, pretože zase kritizovali televíziu, že nehospodárne utráca peniaze vo vnútri inštitúcie. Takisto to poznáme, ako sa utrácajú teda prostriedky o verejnoprávnej inštitúcii. Aj ekonomické výsledky môžu byť úžasné a určitá skupinka ľudí má výnimočné platy. Určitá skupinka ľudí je výnimočne odmeňovaná. Či je v mínuse televízia alebo v pluse. Vždy sa to dá takto šikovne robiť a odmeňovaní sú tí poslušní, ktorí sú aj v politickej sfére poslušní. Dokonca organizátori toho protestu uviedli oficiálne stanovisko Európskej federácie novinárov, že HRT ako chorvátska verejnoprávna televízia čo do nezávislosti je najhoršia verejnoprávna služba v Európe. No Kovačič Hanzelová by aj so svojím komandom N by asi povedala, že je to v RTVS, ale zdá sa, že Chorvátska je tá najhoršia. No a jasné, že k protestu sa pripojila liberálna strana šikovne, pamätno, znamená to šikovne, pretože HRT podľa nich už nie je verejnoprávnou inštitúciou ani informačnou službou občanom, pretože politicky dosadené vedenie z HRT robí servis vládnúcej strane chorvátskému demokratickému spoločenstvu. Dostaneme sa k týmto praktikám, netýka sa to len Chorvátska, pokiaľ ide o verejnoprávnosť, pokiaľ ide o politicky dosadené vedenie, servis vládnúcej strane, nech sa volá akokoľvek. Potom sú výhrady k Maďarsku a v súvislosti s Orbánom, ako takisto sú pohlcované médiá, sú provládne. Inzercia sa dáva hlavne od štátu, tým poslušným médiám a v tomto zmysle teda aj oligarchovia, ktorí skupujú médiá, ale sú naklonení Orbánovi. Kriticky sa o tom vyjadroval pre našich prestitútov maďarský novinár Márton Gergely, ktorý bol šéfredaktorom Nepsa Bačák, ktorý teda v 2016 zastavili jeho vydávanie z finančných dôvodov. Oni tvrdia, že finančné problémy tam neboli. Hoci predtým boli, ale nový majiteľ nemal už finančné problémy, ale išlo o to, že boli opozičnými a vlastne sám Orbán dal pokyn, aby boli zlikvidovaní. Opäť Nepsa Bačák zanikol, ale jeho šéf sa nestal nezamestnaným. Dnes pracuje pre portál hvg.hu, Hungária, nezávislý, vždy nezávislý, ale aj on priznáva, že Orbán síce hovorí o neliberálnej demokracii, ale aj on uvádza, v Maďarsku máme slobodné voľby, máme vládu zákona, slobodu médií, máme individuálne slobody, môžeme slobodne cestovať. Aj oni v HVG môžu písať, čo chcú, zverejňovať kritické karikatúry s podobizňou Orbána. To priznáva, áno, v tom sloboda je. Ale že v Maďarsku nie je úplne slobodný mediálny priestor, pretože dominujú médiá, ktoré ovláda vláda. A problémom je, že je to tá otázka inzercie, že štát inzeruje výlučne v propagandistických médiách. Dostaneme sa k Poľsku, kde takisto prestitúti sa pustili teda do kritiky TVP, čiže poľskej štátnej televízie, kde sa zase vyjadroval bývalý redaktor štátnej televízii TVP Piotr Mašlak o tom, ako tá sloboda z jeho pohľadu nefunguje v rámci verejnoprávnej televízie, pretože ako náhle sa dostali k moci Právo a spravodlivosť Jaroslava Kačinského, keď v 2015 vyhrali vo voľbách, tak on musel odísť z televízie s tým, že nezapadá do vízie TVP a
Po ňom nasledovalo ďalších 162 bývalých kolegov. Také niečo robil aj Rybníček, čistil Slovenskú televíziu, ale liberálkovia tlieskali aj syndikát novinárov, lebo im to názorovo vyhovovalo. Lebo to, ak môžem do toho vstúpiť, ja som raz asi v 2013, ešte keď bola tá slnečkárska vláda v Poľsku, ja som bol na konferencii a sedel som tam s Poliakmi z Poľského rádia. A vtedy mi hovorili oni, lebo som sa ich pýtal samozrejme, že či je cenzúra. Pozrel na mňa, že samozrejme, že je cenzúra. To bolo teda za tej liberálnej vlády. Hej. A sťažovali sa, že proste sú témy, ktoré nemôžu ani načať. Niže o nich rozprávať pekne škaredo, to je jedno, ani načať. Proste ako keby neexistovali. To bolo za vlády občianskej platformy, čiže liberálov, a čudno, je čudné, že vtedy novinári mali výhrady, lebo teraz počuť len o súčasných výhradách a spomína sa meno Jacek Kurský, on vedie teda Poľskú štátnu televíziu, on je jeden z najbližších Kaczyńského spojencov, dlhoročný člen vládnej strany, aj v minulosti bol poslancom za vládnu stranu, a on sám seba, Kurský, sa označuje za pitbula strany. To znamená, že pre Kaczyńského Právo a spravodlivosť urobí, čo je potrebné. A tento bývalý redaktor Poľskej štátnej televízie tvrdí teda, že v Poľsku funguje množstvo nezávislých médií a dokonca je situácia aj podľa Reportérov bez hraníc lepšia ako v Maďarsku, s tým teda, že tá dôvera vo verejnoprávnu televíziu síce klesla, aj mnoho Poliakov neplatí koncesionárske poplatky, tak ako náš poslucháč Jano tiež neplatí a vyzýva ďalších, aby neplatili, no, tak aj v Poľsku sú takí. A tá situácia je teda taká, že podľa prieskumov, že polovica obyvateľov, teda polovica poľských divákov, neverí spravodajstvu. U nás je najobjektívnejšie, takže u nás nie je s tým problém. No ale popísali sme si situáciu, ktorá je v Chorvátsku, ktorá je v Poľsku, ktorá je v Maďarsku. A aké výhrady majú novinári, ktorí teda buď museli odísť zo svojich médií, buď nepracujú vo verejnoprávnych médiách a tvrdia teda, že nie je sloboda, je cenzúra. No a tu sa teda dostávame k tomu, čo bola aj situácia v rámci slovenskej verejnoprávnej televízie. To, čo si ty aj pred chvíľou naznačil, za vlády iných strán, ktoré takisto ovládali verejnoprávne televízie a verejnoprávne televízie slúžili týmto stranám, či boli liberálne, či boli menej konzervatívne, alebo boli proevropsky orientované a podobne. Vždy taká situácia bola. A ja môžem z vlastnej skúsenosti povedať, keď hovoria, že obdobie mečiarizmu a tá verejnoprávna televízia, áno, slúžila HZDS a v domácej politike boli ľudia, ktorí boli oddaní HZDS a robili túto politickú nadprácu. A ja môžem povedať, že na zahraničí som nepociťoval tlak, väčšinou sa dával tlak na domácu politiku. A na zahraničí sme boli tiež rôzni ľudia, jedni sa tešili, keď bol demarš z Európskej únie a vyskakovali po plafón, ako to šikovne schytávame, iní neboli nadšení, ale tá informácia sa zverejnila. Áno, dali nám demarš za to a podobne. Už aké boli komentáre, to už z pohľadu domácej politiky to je iné. Ale za dzurindizmu to bolo to isté, len to nechceli vidieť. Títo liberálkovia tvrdili, aká tu objektivita nastala, akí kvalitní novinári prišli. Áno, ja som ich zažil na vlastnej koži. Prišli zase novinári, ktorí milovali Dzurindu. Dokonca mu hovorili Miky, idem za Mikym, idem na tlačovku za Mikym, kult Mikyho, ako Vaška Havlu, tak bol kult Mikyho. A milovali SDKU a triasli sa, kedy budeme v NATO a v EU. Zase ideologická úderka, nie HZDS, SDKU. To isté stranické, to isté znásilňovanie televízie, politický fanatizmus, presvedčenie, že môj názor je správny pre celý národ a budem ho cez svoje reportáže, cez svoje príspevky vnúcovať ostatným, ani stopa po objektívnosti a verejnoprávnosti. No ale tie ostatné médiá, ktoré už boli teda všetky v tomto v liberálnom vleku, už sa navzájom oceňovali a potľapkávali sa. To isté ako teraz Komando N, išli za nich bojovať Aktuality, Denník N, Smeti a podobne, lebo to boli ich ľudia s ich názormi, tak ich oceňovali, že to sú šikovní novinári, oni bojujú za slobodu a za proti cenzúre a za objektívne informovanie, a všetci mali tie stranické trička, nie na sebe, ale v srdci. Všetci boli orientovaní, tak ako to dnes hovorí Soros, Jugend, nie aká je tá situácia, ale prozápadne,
proevropský, Európska únia, NATO, to zlé Rusko. A všetci videli aj to, čo teraz Matovič, že čo to tí Američania v tých vojnách od Afganistanu cez Irak, cez Líbiu, cez Sýriu, v Latinskej Amerike, čo to všetko nastvárali, čo to všetko spôsobovali, čo vyvolávali, farebné rôzne revolúcie, Demešovci, mimovládky a podobne. Veď to všetko vedeli, ale čo vnútorne súhlasili, tak o akej objektívnosti tu hovoríme. A to, ako hovorím, každá tá politická moc znásilnila verejnoprávnu televíziu, dosadila svojich ľudí. Napríklad, dnes máme RTVS, predtým to bola Slovenská televízia, Slovenský rozhlas. V 2010. sa rozhodli moci páni, vtedy bol ministrom kultúry Daniel Krajcer. Z Markízy a z Jojky vstúpil do Sasky a stal sa ministrom kultúry. Nestranný človek. Každú debatu, keď ste mali možnosť vidieť Markíze, keď debatoval a viedol politické debaty, išiel zomrieť za SDKU. Keď mal respondentov, tak na niektorých bol láskavý, na niektorých nepríjemne útočný. Vládna koalícia, ktorá bola vtedy, mu pila krv, opozíciu miloval. Žiadna objektívnosť. Asi sa tešil, že to bude tá náprava Slovenska. Napravili len to, že si tam sadli oni a rozhodovali oni. Takže tento minister kultúry prišiel s tým, že Slovensko bude mať novú verejnoprávnu inštitúciu a od 2011, od 1. januára, vznikla RTVS, čiže zlúčenie Slovenskej televízie, Slovenského rozhlasu. A schválil to parlament, veď vládna koalícia mala väčšinu, takže si to pohodlne schválila. A minister kultúry Krajcer zo Sasky to zdôvodnil tým, že ten návrh pripravil a odvodňoval zákon vážnymi hospodárskymi škodami, ktoré by hrozili verejnoprávnej televízii, ak by fungovala ďalej v súčasnom režime, teda v vtedajšom. A tým, že vznikne RTVS, sa zabráni zadlžovaniu televízie a skvalitní sa vysielanie oboch médií. Hlavne potom stačí tam mať jednu bábku a obidve inštitúcie fungujú. No a ty si to správne pochopil. A riaditeľkou bola Miloslava Zemková, takisto priaznivo naklonená týmto kruhom. Miki Dzurinda, tomu ešte aj Dobšinský, ktorý dnes bol doteraz, kým sa neožral, bol hviezda v Slovenskom rozhlase a pranieroval tam Koroniho a podobne, za Miky ho išiel život položiť, keď Američania šaškovali v kuchyni so svojimi lietadielkami a zazneli výhrady, že tak predtým nám tu pochodovali sovietske vojska, tie už vypadli, teraz tuto Američania nemajú tú základňu, ale tu si pekne nacvičujú, to je neporovnateľné, lebo to je NATO. No veď fajn, to je jeho názor, ale vo verejnoprávnej inštitúcii by mal zaznieť aj iný názor, nielen to, že milujeme Mikyho a NATO. A to im od 98. trvá až do dnes, pričom sa to ešte stále viac a viac vyhrocuje, tieto názory. No a takto sa zlúčila inštitúcia, ako si povedal, mali to pod jednou bábkou, Miloslava Zemková, ktorá si tam dosadila svojich ľudí, oddaný personál, ktorý bol tejto orientácie, nie verejnoprávnej, ale správnej, teda prozápadnej, havloidnej a ospravedlňujúcej akýkoľvek exces americkej zahraničnej politiky. A zhodou okolností... No ale tu máš potom odpoveď, prečo ten chudák Matovič nevedel, čo vyvádzajú Američania? Aj chudáčik, aj on z verejnoprávnej televízie sa nedozvedel. No. A iné zdroje nemal. No nie, však on. Nie, prečo by pozeral komerčné somariny, keď má verejnoprávnu, ktorá je najobjektívnejšia? V 2011 asi nebol ani internet. Mám taký dojem. Jemu stačí najobjektívnejšia telka, z toho on čerpal. On si pustil CNN, pustil si Markizu a RTVS a on chudák nevedel, čo to sa s týmito Američanmi deje vo svete. No a premiérkou bola Radičová v tých rokoch od 2010. do 2012. A v 2010. sa to spískalo a v 2011. spustilo. Aj bolo jedno centrálne vedenie, jedno vedenie redakcií a všade poslušní panáci v tomto duchu. A takisto to bolo o verejnoprávnej televízii. A to nespomínajú dnešní liberálno-diktátorskí prestitúti, Komando N. No a takisto, áno, je to v chorvátskej televízii, tak áno, je tam v poľskej Kačinského pitbull, ale aj predtým tam boli takíto pitbulli, aj predtým ovládali politicky a vydierali ostatných tí, ktorí boli pri moci, ale
prestitúti čušali. Prečo? Lebo mali taký istý názor. Tak ide o princíp, alebo ide o to, že či naši sú pri moci. Tak potom sa tu nebáme o kvalitnej žurnalistike, ale o propagande. Takže áno, tento triumvirát, Krajcer, Zemková a Radičová takisto znásilnili verejnoprávnosť a kochali sa v tom, ako to ovládajú a z jedného centra to majú a narobili čistky. No a potom pokračovali ďalší. Samozrejme, Rybníček to bola extáza. Vašo Micha zase sa predviedol aj s Lipšicovým stádom a vidíme až dodnes tento vývoj. Takže tie výhrady, môžeme povedať, sú opodstatnené. Ale tak, ako sme mali minule Kryla, vrah na ulici o morálce káže, akí kvalitní žurnalisti tu hovoria o morálke, keď sami potom presadzujú inú propagandu. Len ten rozdiel je, že niektorí to robia ako slon v porceláne a je to evidentné a niektorí sú podstatne prefikanejší a robia to oveľa prefikanejšie. Ale ja si myslím, že aj keď nie je značná časť, ale už stále výraznejšia skupina či divákov, či poslucháčov, alebo čitateľov už chápe, čo táto mediálna mafia na nich hrá. To celkom výzva povedať to v štyroch vetách. Yeah. Tak toto natrénované naozaj nemám, ale... Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Sme nezávislí. Rádio Infovojna. Tak vítajte do poslednej časti dnešnej informačnej vojny. Ľubo, už si natrénovaný? Už, samozrejme. Ne? Dobre, tak si na tom lepšie, jak Čaputová. Na začiatok, než toto zakodím telefón, prosím vás pár vecí technických. Jedna z nich je, ja som to včera zabudol, ja sa ospravedlňujem, ale ťahajú okolo hlavného štúdia, nám to ťahajú nejaké káble, takže celé 8 hodín denne, a to sú dni, dnes, zajtra, 11., 13. a 18. Hlavné štúdio je bez prúdu. A vysiela sa teda zo štúdia Juh aj tie reprízy a v týchto dňoch proste nebude možnosť počúvať rádio na YouTube, alebo zo štúdia Juh ten signál tam nejde. Takže ešte raz opakujem, 8., 11., 13. a 18. marca na YouTube nebudete môcť počúvať ráno od tej 8. do nejakej 17. hodiny. Toľko k tomu. Druhá vec je, dostal som včera dosť a ja si toto, podrite sa, ja aby ste chápali, ja pred reláciou a po relácii musím robiť 80 až 100 úkonov. Lebo proste musím, lebo 1,5 milióna vecí musím urobiť a samozrejme, pretože sú veľmi rovnaké a každý deň tak ich robím mechanicky a niekedy niečo prekliknem a urobím chybu a neviem čo. A samozrejme nemám problém to priznať a napravíme to a takisto aj technické veci, veď viete, čo ste normálni posluchači, viete, že sa stávajú. A ja skúsim nájsť zo včerajška 6. Prišiel mi taký Liebes brief, lebo sme začali pozde včera, samozrejme. A o nejakých asi 10 minút a že to tých e-mailov prišlo skoro 300 včera. A to mi písal nejaký Igor 20.05. Avizujete Kotlebu a bez vysvetlenia a ospravedlenia dáte záznam z 5.3. Čo sme pre vás hovná? Sa ma pýta Igor. No, ja som bol o pol osmej v štúdiu Juh. Som sa pripravoval. 19.38 mi bolo asistentkou pána Kotlebu povedané, že za 10 minút sú tam. Tak som šiel dole, mám tam svedka, lebo však tam bol Adrian so mnou. Volal som 19.58 a stále tam neboli. No a než som ja vybehol hore, no tak samozrejme nezačali sme vysielať, tak to preplo do hlavného štúdia. S tým, že našťastie som nechal človeka z hlavného štúdiu, ktorý mi to vedel potom prevekslovať naspäť o tej 20. hodine 10. minúte, keď pán Kotleba teda prišli. Takže Igor a všetci ostatní, odpoveď na tvoju otázku, čo sme pre vás hovna, no pre mňa nie ste hovna. A ak ťa zaujíma, či pre niekoho iného ste hovna, tak sa musíš pýtať niekde inde. Takže toľko k tomu a idem ja nakodiť tento telefón. Telefónne číslo je samozrejme 0908 936 277. Tak,
Poďme sa pozrieť teda na e-maily. Zase mi tu už po tom začiatku písal poslucháč, tak hneď si to nájdem. Ale už nám niekto volá, tak zoberieme. Dobrý večer, nech sa páči. Haló, haló. Dobrý večer. Dobrý večer. A tu je Norbert pri telefóne. Dobrý večer. Pekný večer do štúdia aj na Slovensko. Ja by som mal jednu takú otázočku na Ľubo alias Zurindu. Prečo som odznela taká informácia, že také dve liberálky si dobrovoľne nechali urobiť sterilizáciu, či náhodou nemá adresu na ne? No, dobre, ďakujem. Tak toto bola požiadavka. No jednak bol spomenutý Miky, ale to musíte ísť za Dobšinským, ale nie rozprávkárom, ale propagandistami, ktorí sú. Tí skôr sa môžu v tom zorientovať. A nie, nemám adresy. Žiaľ, takýto osobný kontakt nemám, takže nie. Zober si za sebou aspoň fľašku rumu alebo niečoho, aby si vedel. To mi písal, 2013 mi písal Mikuláš, na čo je dobré toto rozprávanie vo vate, Noro? Veď povedz otvorenie, čo si myslíš teraz, nie potom. No, ja som odpísal hneď vtedy, že po 8, že samozrejme ja som to jasne povedal, čo som chcel povedať. A je mi to ľúto, Mikuláš, ale asi si jediný, lebo plno ľudí mi písalo a pochopili veľmi dobre, čo som hovoril a nemením sa už o tom baviť až potom po prvom kole prezidentských volieb. Dáme telefonát. Dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, Košice Roman. Ja by som ohľadne tej cenzúry terajšej. Asi pred týždňom som pozeral na YouTube. Hľadal som Davida Duka, on má dosť veľa vecí. A s takým údivom som zistil, že jeho video, ktoré bolo aj s českými titulkami, nie každý vie po anglicky, bolo odstranené, takže to bolo úžasné, že ako sa to všetko deje. Predtým na YouTube som niečo podobné nevidel, iba v jednom prípade, keď raz Robert Bačinský, to ešte bolo dávno, keď sa uchádzalo miesto primátora Košic, tak dosť tak tvrdo sa vyjadril na adresu tzv. Nosatých. To video zmizlo veľom 3 dní z YouTube. Takže keď sa pozriem na to, ako to všetko vyzerá, tak som z toho dosť taký smutný, že ako máme tú liberálnu demokraciu. A keď už sa pozrieme na tých ľudí, ako je Schwarz alebo Kissinger, nedávno, chvála Bohu, už posunutí Brzezinský, Rockefeller, McCain, to sú ľudia, ktorí sa dožívajú obrovské vysokého veku, okolo stovky, však nakoniec Rockefeller zomrel, myslím, ako to záročný. A ja mám z toho pocit, že ono už vraj medicína je schopná predlžovať telomery, čiže tým pádom aj predlžovať život, ale že si to môžu dovoliť len tí najbohatší ľudia na svete. Čo vy na to, či ste o tom niečo počuli? Pozdravujem vás, chlapci, všetko dobre. Dobre, ďakujeme. A počuli sme, ale zase na druhej strane úplne reálne sa treba na to pozerať. Tí ľudia sa stravujú úplne inak, ako sa stravujete vy. Alebo nešťastný Lichtner, takže ja budem rád, ak doklepem do 70-ky a lebo ty chceš žiť do 100-ky. Ja sa k tomuto vyjadrím, to nezávisí len odo mňa, ale je otázne, čo bude nasledovať. Aký bude ďalší vývoj. Či to bude stať za to žiť ďalej, alebo to pôjde ešte k väčšej degenerácii a úpadku a to už nebude o čo stať. Ak teda ten zápas za ten zdravý ľudský rozum nevyhráme. A v tejto súvislosti títo dlhoroční, no na jednej strane sú rôzne teórie, hypotézy, výmena krvi, orgány a to môže znieť zaujímavo a konšpiračne z určitého pohľadu aj to môže byť. Nepochybne sú rôzne pokusy a majú aj určité výsledky. Ale to, čo si aj ty spomenul, zdravá strava, maximálna zdravotnícka starostlivosť, relax špičkový, čo vždy vám povedia psychosomatické príčiny, stres. Oni nemajú stres. To, že robia špinavosť, oni nemajú výčitky svedomia, ich nič neherizie. Oni sú práve hrdí na seba, čo dokážu. A ten stres eliminujú. A to je práve tým, že ako jedia,
aká je o nich starostlivosť, akým spôsobom života žijú, v akých materiálnych podmienkách, odburávanie stresu, plus určite sú aj genetické dedičné predpoklady, ale tá komplexná starostlivosť a spôsob života aj to spôsobuje, že si pohodlne vegetujú. A to, čo šíria a aké následky sú toho, čo oni rozprávajú, o tom sa môžeme baviť my. Mnohým ľuďom to môže byť jasné, ale ich nezožiera nič. Oni sa ani ich zrazu neosvieti ako Matoviča po rokoch, ani nemajú nejakú vnútornú dilemu alebo depresie, že čo to všetko spôsobuje. No, mne to stále ukazuje, že niekto sa to pokúša dovolať a nedovolá sa. A neviem, z akého dôvodu. Ale no, telefón funguje. Jana nám píše, že to, čo povedal Kiska na Margo Ševčoviča, je sprosté vyhrážanie, ale zároveň je to dôkaz, kto v Európskej únii vládne a kto rozhoduje, či napríklad taký smerácky niktož ako Ševčovič bude za 30 000 mesačne zavádzať ako komisár na vrcholovom poste šéfa ich únie, keď dokonca asi nie je ani z našej obce. Celkom by ma zaujímalo, ako sa na to pozerá Ľubo. A nemusí byť z našej obce, stačí, že slúži verne. Šabes Gojovia vždy plnili svoju úlohu, takže v tom by nemal byť problém. Zaujímavé hryzovisko je v tomto prípade, alebo arena, ktorá by nás mala zaujať. Kiska, Ševčovič, Čaputová, ale veď všetci rozohrávajú tú hru a slúžia tomu istému pozadiu, alebo deep state, alebo tým istým záujmom. Len jeden sa tvári ako sociálny demokrat, ďalší sa tvári ako liberálny demokrat, ďalší sa tvári ako hlava štátu, ktorému ide o budúcnosť celého národa a na všetkých ľuďom mu záleží a dobrák zo svojej výplaty podporuje rôzne charitatívne akcie. Takže každý tam hrá nejakú tú svoju hru v divadielku, ale v konečnom dôsledku všetci slúžia tým istým silám. Dáme telefón na dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, Peter Norberg, poučte ma. O čom? Aby som dlho nehovoril, možno, že mi to pripomeniete. Len ja vás stiahnem, nebojte sa. Ak zobáči, ale vy môžete hovoriť potom, dokedy chcete, len my vás už nebudeme počuť. Ja viem, to mi je jasné. Dobre. Hovorte. Ale pri vašom stravovaní, rovnako ako aj pri mojom, sa dožijete, viete čo, slanina, pekačky, tak ako môj detko, 95 rokov, babka 103. Takže tak, len chcem sa vyjadriť. Na rozdiel od vášho detka, ja nemám toľko pohybu, jak mám váš detko. Takže no, slanina nie je problém. No. Problém je, keď ju nespálite, rozumiete? Dobre, chcem povedať, po niekoľkých votáciach skupín na Facebooku, ktoré ešte ako tak aktívne pred voľbami prezidentskými, to stalo a udialo sa, že zablokovali. No tak funguje to, ako si čoraz rýchlejší a každý boží deň. No a RTVS bude poučovať daňových poplatníkov, že sú konšpiračnými teoretikmi, že veria na konšpiračné teórie a že sa nevedia správať na skupinách a tak ďalej. No tak padrý... Počkajte, ja vás preruším, lebo ja mám teraz taký návrh. Toto ste mi vnúkli myšlienku. Ja by som teda navrhol, aby parlament sa zaoberal návrhom zákona, že ten hlupý, sprostý, vymastený Slovák, ktorý verí v konšpiračné teórie, by mal byť oslobodený od poplatkov pre RTVS. Presne tak. Presne tak. To je veľmi múdre, toto ste povedali. A súhlasím s vami, ja navrhujem to aj ja. Takže, pán Rybníček, poučujte doma svoju nakrepovanú sukňu. To je po prvé. Po druhé, skúste si dať do mikrovlnej rúry svojho papagája umytého, mačku okúpanú a zapnite mikrovlnú rúru na 1600 W a uvidíte, ako ju fantasticky tú mačku vysuší. To je jedna vec. Ak vám vadí, že sa zaoberajú ľudia na celom svete pomaly o chemtrails, zaoberajú sa všade, že o tom píšu, no tak vy počúvajte hlas Boží slovenský národ, dobre? Slovenský národ, máme aj biely, aj čierny deň. Takže pozerajte sa, pán Rybníček, na to a dávajte pozor to, čo na čo hovoríte, lebo za chvíľu vám môže odzvoniť vás umierači, pretože takýmto spôsobom, ako sa správate k daňovým poplatníkom, určite si pokazíte svoje meno a pani šéfredaktorka spravodajstva, vy takisto uvedomte si, čo robíte, akú službu vlkom, akým vlkom robíte, ako sa správate a poučujte vašeho nakrepovaného chlapa vedľa v aute. Dobre?
je všetko. Pekne. Dobre, ďakujeme. Dnes to bolo krátke. Ale rovnako rozhorčené. Rovnako. Luboš píše, zdravím do štúdia. Pán Lichtner, patrí vám veľká úcta, že nechcete podstúpiť reláciu s pánom Harabinom a pánom Kotlubom a pričíňa sa tak o trieštenie pro národných síl. Verím tak všetkým poslucháčom, Slovákom, ktorí majú v tom aj jasno. Píše František, dobrý večer. Vážený, vypočul som si zo záznamu vášho včerajšieho hostia. Tak sebestredné obmedzenie, aha, dobre, fajn, aj pekné. David nám píše, vydržte prosím vás na tom telefóne, lebo to sú také dva e-maily, aby sme vedeli, že ktorá bije. Píše David, včera Marian Kotleba minimálne na dvoch miestach rozprával o koalícii, keď raz vravel, že budú mať vo vláde jedno, dve ministerstva a druhýkrát, že bude v koalícii presadzovať čosi. To akože s kým ide do koaličnej rady. Ja som rád, že niektorí naozaj počúvate. A Milan nám píše, včerajšiu reláciu som počúval zo záznamu, zarazilo ma tvrdenie pána Kotlebu, že keď budeme v koalícii, dokonca to spomenul dvakrát, tu ma nezaujíma, kto by išiel z SNS do koalície, skôr to s kým by išli oni. Adrian hovorí, že politikom sa nedôveruje a má pravdu. Keď to prenesiem na seba, tak bola len jedna osoba, ktorej som veril na 100%, bohužiaľ to už nie je. Logika je základ myslenia. Pán Kotleba od začiatku presne vie, aké sú jeho šance stať sa prezidentom, nulová. Pretože prečo kandiduje? Opäť Adrianovo, politikom sa neverí, nedôveruje. Môžeme politikovi veriť na 100%. Milan, neviem, či môžeš. Jasne, že môžeš. Ale či to bude rozumné, to už ja neviem. Dáme telefón a dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, prajem. Ja by som chcel povedať na margo toho, jak sa vyjadril pán prezident Šefčovičovi. Ja to vnímam ako to, že prezident jasne vyjadril, kto bude prezidentom. No, vyjadril teraz, ďakujeme, otázka je, či vyjadril, či má nejakú gulu, alebo vyjadril svoje prianie, alebo prianie teda tých, ako vy ich voláte, alebo to je jedno, tých, čo majú dobrý čuch, či je to ich prianie, ja neviem. Samozrejme, že čo sa košer upieklo v našej obci. Tak, samozrejme, že je tu obrovský, obrovský tlak na to, aby v tom prezidentskom paláci sedel, lebo Kiska svojím, pozrite sa, Kiska je, ako lebo to dobre ešte pred rokmi proste povedal, je to bábka, je Butorova bábka, vieme, že Butora je z ktorej obce, aj nie z Hornej Dolnej, ale on, Kiska, ako čo si budeme nahovárať, je to nebol nejaký veľmi proaktívny slinečkár, aj ako, lebo neviem, či mu to inteligencia alebo čo nedovoluje, alebo sa spieral, ja neviem, možno sa spieral, kto vie, hej, ale Čaputová je proaktívna slinečkárka, ktorá ti hovorí dopredu, že Joško, ak ty doma žiješ tam v Bratislave, v Petržalke, s Ferkom, ak chcete mať nejaké dieťa, ja vám to zabezpečím. Táto sa na nič nehrá. Táto ti to hovorí na hulváta. Hej. To znamená, že pokiaľ budeš voliť, tak všetky veci, ktoré ona presadzuje, chce presadiť, a aby som bol, ako u nás v Čerchovej hovoria, adoruje, hej, no tak to budeš voliť aj s ňou. Ona ti to vraví úplne ale na rovinu do očí, hej, klobúk dole pred ňou. Myslia si možno, že už Slovensko je prichystané na tejto veci. A to, teraz čo hovoríš, že už hodili masky a už idú áno, tvrdo musia, do toho súboja. Veď oni to hovoria, buď my, liberálni demokrati, alebo vy ostatní. Oni už idú do toho súboja naplno, hrajú sa stále na slušných, ale už odhodili tie masky. Doteraz boli podstatne opatrnejší. Možno počítajú s tým, že proste Slovák nie je schopný a niektorí nie sú, priznajme si to, nebudeme si nič nahovárať. Niektorí Slováci nie sú schopní prejsť cez to, sa im páči, alebo je žena a páči sa im, no dobre, tak ako nemáš naočného, fajn, choď ku Kiskovi, nech ti dá nejaké peniaze z výplaty a zapad si nejaký laser, ale proste pokiaľ sú takí, ako to je fajn. Ale nikdy, čokoľvek sa tu bude zavádzať a vy si ju zvolíte, nikdy nebudete môcť povedať, že ona nás oklamala. No nie,
táto vás neklame, táto vám to robí, hovorí na rovinu. Takže vy viete všetci, ktorí ju chcete voliť a budete ju voliť, do čoho idete. Nevyhovor. U Kisku ste to nevedeli. U Kisku som to nevedel ani ja. U Kisku to nevedel lebo nikto. Lebo bol neznáma postava, ale Čaputová takisto neznáma postava. Dobre, vy a Juri Skladka teraz to všetko vyťahujú. Ale hovorí tieto veci otvorene, alebo takto skrýva, že to bije do očí, nevie to skrývať, alebo ani nechce, len to hra. Je to tiež, mne sa zdá, aké by ich, jak boli politické školenie mužstva, ale vtedy sme ich ignorovali, tieto ich reči, ale títo chodia na školenia a to sú tie produkty, jak Radičov, akým spôsobom vystupovať, ako sa tváriť, ako reagovať. Všetko je ako babkové divadlo. Ale keď nech sa nevnáša ten rozpor, a ten sa stále vnáša na vidieku, v malých mestách, v hlavnom meste. Muži, ženy, generácie, mladí, starí, vyššie vzdelanie, nižšie vzdelanie. A tieto rozpory sa neustále vnášajú. Nie, aby sa hľadala cesta vzájomnej nie, solidarity, áno, ale nie toto, čo si predstavuje Saska solidárnym niečom inom sú. Ako si zabezpečiť svoje zadky na dobrých pozíciách a v rámci svojej prosperity a tárať o liberalizme. Takže nehľadá sa niečo, čo spája zákonite, alebo sa doplňa, ale hľadajú sa rozdiely. Takže ja len na záver, tu nejde o to, či je to žena, alebo to nie je žena a ten prístup a konzervatívny, nekonzervatívny a že to ľudia nebudú vnímať ako političku. Ide o to, čo robí, čo doteraz robila, ako sa prezentuje a čo chce presadzovať. Pretože takzvanými ženami bola aj Hillary alias Hitleri alebo Killery Clintonová, takisto balkánska mesiarka Albrightová a takisto Condoleezza Riceová. Aj to boli političky a pozrite sa, čo za nimi zostávalo. Ruky od krvi po lakte, žiadne výčitky svedomia. A to boli nežné stvorenia, lepšia polovička ľudstva. To je úplne jedno, či to boli ženy alebo muži. Ide o to, čo za nimi zostalo a čo predviedli v politickej sfére. Dáme ešte jeden telefonát. Dobrý večer, nech sa páči. Salam aleikum, efendi, Spojené nemecké emiráty, tu je Stano. Dobrý večer. Ja by som len tak v rýchlosti trošku, aby ste si nemysleli, že tu na je medlízať. Tak včera bol tzv. Politický ašenmitvoch a už to ani sledovať, lebo to je skutočne človek potrebuje kýblik, aby sa mal kde vyvracať, keď to počuje. Ministerský predseda bavorský Markus Söder, ktorý samozrejme predal výrobnú halu hneď 2 dní po voľbách, aby tam ubytovali čiernych, tak mali sedenie, obrovská hala, no niekoľko sto ľudí, keď nie 1000, no vrešťal tam jak pavian, ten priprdlý somár, a niečo v tom zmysle, ako že zničíme AFD a tak, no to samé vreštia zelený, lebo každá tá partaj si robila za ten politický ašenmitvoch, tam došli tí stupenci a vrešťali tam, či to bola tá nález, tá fašistická svinia, že sa tak musím vyjadriť, alebo to bola tá AKK, to je takzvaný Angelin Kleine Klón, tá jej zástupkyňa, hej, alebo to má ešte aj druhý význam, že je Afrika Kan Komen, takže tá tam tiež vrešťala jak pavian a mladí ľudia sú vyhadzovaní, dneska tam nejaký youtuber, ktorý dosť pravidelne kritizoval tú islamizáciu a politikov, tak dneska tam napísal pred pár hodinami, že bol vyhodený z roboty kvôli tomu. Niekde AFD sa objaví a mladí ľudia tam vreštia, jak treba zničiť AFD a kto volí AFD, nemá čo v Nemecku čo hľadať a Nemecko je farebné a musí ostať farebné a to bieli, hej, a Nemci, lebo však teda podľa reči vieme, že to není Ausländer a podľa výzoru, že? Takže ako, no niečo neskutočné, čo sa tu deje. Starí penzisti sú vyhadzovaní z nájomných bytov, čo majú mestské byty, aby sa tam 24 rokov penzista 74 roční so ženou a to bol slniečkár, ktorý im pomáhal, hej, tak ho obec vyhodila, lebo tam má dosť veľký byt, tak 6 čiernych tam sa nasťahuje teraz a on dostane nejakú kuticu, kde môže prežiť. No a takto to ide ďalej. Takže prajem vám pekný večer a
veľa zdarov. Dobre, ďakujeme. No toto je výzva, no, výzva upozornenie pre ostatných slinečkárov. Ak obývaš nadrozmerný byt, tak sa ti môže stať, že ťa vybubušujú z neho, kamaráde. Neboj sa, oni sú tak prepojení vzájomne protekčne, že si to odniesie zase len nejaký chudák. Chudák slinečkár nie ten, ktorý to celé rozvíja, podporuje, šíri tú propagandu, ale taký užitočný idiot, ktorý tomu uverí a prisluhuje im. Títo dan to doplatia. Poslucháč sa pýta, že skúsite rozobrať najbližších dňoch, čo sa deje vo Vatikáne. Ako som slúbil, však my sme sa bavili predtým o tom v relácii s Tomášom Hlaváčom a ďalšie budeme mať 26. tento mesiac, tak sa pozrieme na to, čo sa vlastne toho 23. 24. februára tam udialo. Takže tie echa, ktoré som dostával ja dopredu, aj ako oni neboli zase úplne, že hlúposť, no ale uvidíme, že čo sa tam deje. No a Paľo, pre teba iba odkaz, čo si tu písal z Bratislavy, alebo čo ste písali, že na toto, na takéto veci musí byť človek štátnikom a ja mám obavy, že, že toto nie je tento prípad. Dobre, Lobo, ja ti veľmi pekne ďakujem. Ďakujem za pozornosť všetkým poslucháčom. Želám príjemnú dobrú noc a zajtra sa počujeme posledný krát v tomto týždni. Do počutia. Ďakujeme. Ja upozorujem ešte raz poslucháčov, že zajtrajšia dopoludne na Infovanie s Adrianom nebude vysielané na YouTube, ale potom už bude na YouTube ako v zázname k večeru a takisto u nás na stránke. A takisto 11., 13. a ešte 18. aj to z technických dôvodov, ale môžete samozrejme počúvať reláciu na našej stránke. Každý večer potom, ale samozrejme informačnú vojnu môžete počúvať na YouTube tiež. Po tej 17. sme potom už opäť prístupní. Ďakujem vám veľmi pekne za podporu, ktorú nám prejavujete. Tiež vám ďakujem, že ma nie vždy počúvate a máte svoj rozum, svoje kritické myslenie a že mnohí z vás to myslíte so Slovenskom úprimne. Nie, že vám ani si, to ani nie je to, že by som vám ďakoval. Vážim si toho, naozaj si toho vážim. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a prajem vám šťastnú a veselú dobronoc. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.